Jako jsou na tom? Otec poměrně dobré, ale chlapec... S tým budeme mať vyhrat, až keď otvorí oči, prehovorí a pohne nohami. A ty si na tom ako? Výborně, nevidíš? Celý žiarím. Hej, aspoň niekto. Lebo mne je po našej včerejšej výmene názorov dosť blbo. Elenka celú noc preplakala, že si neprišiel domov. Bála sa, že si nás opustil. Prespal som u kamoša. Aby si ma potrestal? Nie, aby som s ním prebral pri víne možnosti, či k nemu nastúpim. Je primár chirurgie v Nových Zámkoch. Nevyhodili ťa. Výpovede neexistujú. Áno, kým nepríde nejaký nový majster sveta a nezačne na nás aplikovať svoju neobmedzenú moc. Tak sa prihlas ty. Už si bol riaditeľom horskej služby, ale skúsenosti máš. A spomínaš si, prečo som sa toho miesta vzdal? Pretože si sa bála, že sa ti nevrátim z terénu a na Elenku zostaneš sama. Ja som dal prednosť tebe. Pred horami, pred slobodou, pred všetkým, čím som bol, kým som ťa nestretol. Chceš byť znovu riaditeľom, tak buď. Tu sa určite nebudem báť, že zletíš z nejakého štítu. Na to miesto riaditeľa ja ti kašlem. Ja chcem iba... Poslušnú ženu. Chcem od teba tak veľa, aby si ma rešpektovala. Ty si počúval? Nechtiac. Tak sa tvár, že si nič nepočul, prosím ťa.